Tak kandidáti, ktorí tu sedíte teraz do Európskeho parlamentu, ste za zachovanie práva veta. Ja vás poprosím, aby sme si dali len zvláštny záver. Pán hovorí, že by právo veta podporil. Tak ako to je? Veď preto tá jeho veta, že teda nemôžeme nútiť tie deti, aby nešli na Progresívne Slovensko hovorí, že hľadajme mechanizmy, ako spriechodniť Európsku úniu, aby bola akcieschopnejšia. A tých mechanizmov môže byť viac. Nie, tých mechanizmov môže byť viac. Napríklad? Môže byť blokujúca menšina, môže byť kvalifikovaná väčšina, môže byť právo veta. Veď bavme sa o tom, nikto nehovorí. A furt je to zúženie a stále je to zúženie nášho hlasu. Ja neviem teraz, či so mnou debatujete, alebo s nimi sa bavíme, lebo ja... Toto nie je Veronika, prepáč, toto nie je fér. Keď PSK fakticky niečo vytkne Saska, tak okamžite je to boj. Veď ja slušne, úplne normálne sa pýtam, lebo tuto je napríklad rozdiel medzi nami dvoma a preto sa slušne pýtam, ako to je, lebo si myslím, že v tomto sa mýlite, hovorím to slušne, hovorím to fakticky. Tých modelov fungovania je viacero, aj v Nemecku nemôže jedna spolková republika zablokovať celé fungovanie Nemecka. Poďme sa o tom rozprávať, to je celé, čo my hovoríme. A áno, aj na zrušenie práva veta je právo veta, nepoužili sme ho za 20 rokov. Poďme spriechodňovať Európsku úniu, aby bola akcieschopnejšia, aby ľudia potom nemohli hovoriť to, čo často teraz hovoria. Ale na tomto sa zhodneme, len to sú také frázy, ale vo výsledku hovoríš, no tak poďme zúžovať to právo veta. Nie, nehovorím to. Ale hovorí, že jeden člen nemôže zablokovať.